tomto live vysielaní vám poviem 5 dôvodov, prečo by ste mali užívať wellness pack pre ženy alebo doplnky výživy pre ženy. Budem veľmi teda rada, ak si toto live vysielanie pozriete, pretože 5 dôvodov na to, aby ste si objednali a užívali pravidelne tieto doplnky výživy, je dosť silný argument na to, aby ste do toho išli. Poďme teda, aby som veľa nekecala, tak poďme teda na to. Adinka, ahoj, vítam ťa teda. Verím, že ma je dobre vidieť a počuť. Poďme teda na tých 5 vecí, prečo by ste mali užívať práve wellness pack alebo doplnky výživy pre ženy. Prvá vec, čo je dôležité, je upevnenie vašej imunity. Dobre viete, že je september, október, november, december. Idú mesiace, ktoré sú soplavé, kašľavé. Veľa ľudí je chorých, nachylných na takéto, že nádchy a na také všelijaké neduhy. A priznám sa, že ja som sa tiež s tým potýkala dakedy dávno, že som bola veľmi často chorá, ale odtedy, ako užívam tieto doplnky výživy, a to nie je reklama, odtedy, ako ich užívam, tak jednoducho, ja si nepamätám, kedy som bola chorá. Minulý rok teda som mala COVID, ale odtedy fakt ako možno 5 rokov dozadu som bola raz alebo nejak tak, ale veľmi, veľmi málo. Čiže dokážu spevňovať vašu imunitu, pretože ako viete, imunita sa buduje niekoľko rokov. Ja tieto doplnky výživy užívam 12-13 rokov. 12, ja si nepamätám presne, ktorý mesiac, pretože vždy vo videách vravím 12-13, lebo neviem, ktorý presne mesiac som začala. A fakt moja imunita je pevná, dokážem, aj keď napríklad, že sa stretnem s niekým, kto je veľmi, veľmi chorý, tak ja prejdem asi len buď soplom, alebo proste niečo také, a to je presne o tej imunite, ktorú si dokáže vaše telo vybudovať na základe doplnkov výživy, ktoré máte. Druhý spôsob, alebo prečo by ste mali užívať, je to, že eliminuje vo vašom tele zápaly. Ak máte nejaké zápaly, či už zápaly svalov, klbov, kostí, zápaly rôzne gynekologické, zápaly ďasien, zápaly pleti, pokožky, tak dokáže vám tento balíček krásne eliminovať, až doslova odstrániť tieto zápaly z vášho tela. Tretia vec, ktorá je tiež dôležitá, posilňujete si alebo posilňuje vám to srdce, cievy a samozrejme aj myslenie. Pretože je tu vitamín, ja tomu hovorím, že vitamín, je tu vitamín, ktorý dokáže na základe ochrany ochraňovať doslova vaše cievy, vaše srdce a doslova váš kardiovaskulárny systém. Potom je tu štvrtý dôvod, zase tie moje čísla. Doplnenie vitamínov a minerálov do svojho tela, pretože zo stravy to jednoducho nedáte. Akokoľvek sa stravujete zdravo, tie naše potraviny už nemajú toľko vitamínov ani minerálov na to, aby ste mali dostatočný prísun všetkého, čo ho potrebujete. Takže toto si myslím, že je tiež adekvátny dôvod, prečo si ich kúpiť. No a posledné, čiže 5 je ochrana. Doslova tieto doplnky výživy chránia vaše telo pred všetkým. Tak ako som už vravela, pred chorobami, pred stresom, chránia vaše telo doslova pred slnkom, pred úplne všetkým. Takže máte 5 argumentov alebo 5 dôvodov, prečo by ste si mali tieto doplnky výživy objednať. Prečo sa mne páčia, je to, že nemajú žiadne vedľajšie účinky na vaše telo. Obsahujú 12 minerálov, 12 vitamínov, 10 minerálov, omega-3 mastné kyseliny a astaxantín. O každom jednom vám poviem iba tak letmo, pretože nechcem tieto videá robiť na veľmi dlho, ale vitamíny a minerály, tak ako som už vravela, že je tam 12 vitamínov a 10 minerálov. Vitamíny to je ovocia, zelenina, vylisované, zastudená, vysušené a zabalené v rýžovom papieri. Čiže nemáte tam žiadny vedľajší účinok na vaše telo, jednoducho si to dáte a vôbec fakt vám to funguje len prospešne vo vašom tele. A vitamíny a minerály sú dôležité na stavbu vášho tela, úplne na všetko, čiže to jednoducho potrebujete. Potom sú tam omega-2, omega-3 mastné kyseliny. Ja tomu hovorím, že to je zlato, pretože omega-3 mastné kyseliny jednak riešia zápaly vo vašom tele, zapamätávanie, zabúdanie, stareckú demenciu, ináč je to veľmi dobre, dáva to starším ľuďom, aby
sa im spomalilo v podstate to zabúdanie, ktoré majú. Samozrejme, tak ako som už vravela, rieši to akýkoľvek zápal, či už zápal v tele alebo na pleti. No a tretí vitamín, ktorý sa tam nachádza, je tzv. Astaxantín. Ja tomu hovorím aj vitamín krásy, pretože astaxantín jednak chráni vaše telo, kardiovaskulárny systém aj znútra, chráni aj vašu pleť, chráni vašu pokožku, budete dlho mladí, budete sa dlho cítiť mladí a budete sa dlho cítiť dobre, keď toto budete užívať. No a čo je tiež také podstatné a dôležité, tak tieto doplnky výživy neobsahujú žiadny gluten, čiže žiaden lepok, a to je pre veľa ľudí v dnešnej dobe, ktorí sú veľmi citliví na takéto zložky, tak to je veľmi dobrá vec a dobrá správa. Neobsahujú žiadne geneticky modifikované potraviny, čiže vôbec sa tohto nemusíte bať. Neobsahujú žiadne konzervanty, farbivá, neobsahujú žiadne aromatizované látky, čiže určite vôbec to v týchto doplnkoch výživy nenájdete. No a samozrejme nemajú žiadny obsah cukru. Toto si myslím, že hovorí za všetko, hlavne toto zloženie. Jedno balenie máte na jeden deň, čiže toto je normálne schválené, toto balenie je denná dávka pre dospelého človeka. Moja dcera to užíva od 10 rokov, som jej dávala polovicu vitamínov a minerálov pre ženy, jednu omega 3 mastné kyseliny a jeden ten astaxantín, a už teraz to vlastne berie ako celok, ako komplex. Vždycky sa to vlastne jedáva po teplej strave. Ja to vždy odporúčam, aby sa to jedlo po teplej strave, pretože omega-3 mastné kyseliny sa potrebujú naviazať na niečo teplé, na niečo, čo je v bruchu úplne také, že fakt teplé. Vtedy to dobre funguje, negrgá sa, nezaťažuje žalúdok a hlavne nemá vedľajšie účinky. No a môže sa to zapiť čajom, džusom alebo vodou, ale čajom nie veľmi horúcim. Poďme teda k cene, pretože tak ako som už vravela, tak tieto doplnky výživy bežne máme v programe 3+1 zadarmo. Výnimočne v tomto katalógu, v katalógu číslo 13 a v katalógu číslo 14, čiže v tomto katalógu 13 a ešte budeme mať katalóg 14 a hneď vám ho nájdem. Katalóg číslo 14. Tak v tomto, keď si vezmete tieto doplnky výživy, tak máme výnimočne program 2+1 zadarmo. To znamená, že ak začnete s vernostným programom v katalógu číslo 13, tu budete mať jedno balenie, ktoré zaplatíte. V katalógu číslo 14 budete mať druhé, ktoré zaplatíte. A v katalógu 15 budete mať zdarma celé balenie. Jedno balenie takto obsahuje 21 dávok, čiže to máte na 3 týždne. A keď máte 2+1 zdarma, tak to máte dávku na celé 2 mesiace. Jedna dávka, alebo na jeden deň všetky vitamíny a minerály, omega-3 mastné kyseliny a astaxantín vás vyjde na jeden deň len 86 centov. Čo pre mňa, ja si myslím, že je to oveľa menej, ako keď zaplatíte parkovné niekde na hodinu, pretože to stojí väčšinou euro. A 86 centov dať pre seba do svojho zdravia, investovať do svojho zdravia, že už potom budete fakt, že nebudete chorí, budete zdraví, tak myslím si, že to je veľmi, veľmi dobrá investícia. No, ak by ste teda potrebovali poradiť ohľadom týchto doplnkov, tak budem veľmi rada, keď mi dáte buď nejakou správou, alebo môžete mi nahrať zvukovú správu. Budem veľmi rada, keď vám môžem poradiť, pretože ja mám s nimi skúsenosti 12-13 rokov a mňa ešte nesklamali a som veľmi, veľmi rada teda, že ich užívam. No, možno trošku aj taká malinká otázka, ak ich užívate. Ak ich užívate, tak budem veľmi rada, keď mi pod toto live vysielanie napíšete slovo užívam, a ak nie, tak možno, ak by ste teda mali záujem, tak mi napíšte. Mala by som záujem. No, ďakujem, že ste si pozerali toto live vysielanie. Želám vám všetkým krásny pondelok. Zajtra sa teším na vás v ďalšom live vysielaní. No a ak ste ešte neurobili objednávku z katalógu číslo 13, ktorý končí zajtra, tak si urobte, pretože firma Oriflame rozdáva darčeky už mi dochádza hlas.
rozdávať darčeky. Každý, kto urobí objednávku v tomto katalógu, si nájde vo svojej objednávke krásny darček. Už dievčatá našli šeličo, našli župán, našli kabelky, tášky, peňaženky, našli rôzne štece, všeličo. Takže ja vám želám šťastnú objednávajúcu ruku a aby ste si tam našli to, čo momentálne možno potrebujete. No a ak by ste potrebovali poradiť ohľadom týchto doplnkov výživy, budem veľmi rada. Želám vám krásny pondelok a vidíme sa v live vysielaní už zajtra. Čaute.